Čo je? Počúvaj ma, ty špatu, už som tu otvor garáž. Nie, tu sa nespracuješ vôbec. Jakže tam nemáš miesto? Ty ju máš na novo postavenú, nie? Nerieš, zaparkuj na ulici vonku a potom prídi sem. Ale dobre. Čo? Akože sa tu nesmes... Ty, koľko sa tu... Čo tu má za chlev? A to ty nevieš, že inteligentní ľudia znášajú lepšie neporiadok a chaos? Čo to budem tebe rozprávať? To nemyslíš vážne, že v takejto veľkej garáži máš miesto na jedno auto? A toto ešte k tomu dvojgaráž. Je to možné, aby si vyslal 20 000 na tvoj garáž, aby si parkoval vonka ako chuj? Nie iba 10 000 a to mi dali ešte 10-ročnú záruku. Ale čo má záruka s tým, že tu máš chliev? Či ti dáš záruku na to, že to prídu vyluxovať? Na to si tu ty mi to uplatíš. Ty čo robíš? Čo tu skackáš? Pred mesiacom, keď si mal o 20 kg viac, to si nevedel ani šťurky zaviazať. Teraz tu hompálaš. Čo si myslíš, že ti bude pomáhať tu upratovať? Nie pomôžeš, ty to upracuješ. A ja idem zatiaľ grilovať. Hej, pomôžem ti. Jaj, konečne tu je poriadok. A kľud. Jaj. Ukáž sa, Ondrej. Čo? Ukáž sa. Ako?